Vítajte, milí poslucháči, pri ďalšej epizóde podcastu Žijem pre umenie. Tento podcast je iniciatívou občianskeho združenia Asociácia pomoci APA, ktoré už 15 rokov v jesennom období organizuje charitatívnu aukciu súčasného umenia na pomoc deťom a dospelým so zdravotným znevýhodnením. Budeme sa rozprávať s tými, ktorí dlhodobo tento projekt podporujú venovaním svojich diel. Podcast vznikol v spolupráci s nadáciou TA3. Patricia Kojišová sa primárne venuje nezobrazujúcej abstraktnej maľbe. Obrazy maľuje za pomoci kompresora, lakovníckej a ofukovacej pištole či stierky. Má snahu divákovi priniesť moment pozastavenia sa a rozvoja jeho vlastnej imaginácie. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie do nášho podcastového štúdia. Ďakujem krásne. Keď som si pozerala váš životopis, tak tam je štúdium na strednej odevnej škole. Vy ste teda pôvodne návrhárka a konštruktérka odevov. Je to tak a študovala som modné návrhárstvo na strednej škole, ale už v nejakom 3. ročníku som pochopila, že to šitie a navrhovanie, že ten odev nie je moc pre mňa. Bola som v tom šití trochu ľavá. Ale mala som skvelú profesorku, ktorá mi povedala, tie tvoje návrhy sú také maliarské. A ja som sa chytila toho slovíčka a viac som vlastne išla po tom výtvarnom obsahu ako po konštrukcii odevov. A tak vlastne som sa začala viac zaujímať o tú maľbu. A potom ste išli do Banskej Bystrice, kde ste študovali učiteľstvo výtvarnej výchovy. Aj ste niekedy učili, alebo rovno ste išli potom na Vysokú školu výtvarných umení do Bratislavy? Tá Banská Bystrica bol plán B, pretože som sa nedostala na VŠVU, kde som sa hlásila. A bola som na konzultáciách u profesora Daniela Fischera, ale ten mi povedal, že nemám ešte vyzretý životný príbeh, životnú filozofiu, ako nečudo v tých 19 rokoch. A to je asi prirodzené. Ešte skoro vás prijať na vysokú školu. Áno, ale som rada za ten rok v Bystrici a potom už o rok som pre istotu nešla na žiadne konzultácie a išla som rovno opäť na primačky na maľbu a tak som sa dostala na VŠVU. Čo sa učenia týka, tak tú pedagogickú prax som mala v rámci doktorandského štúdia. Viedla som nejaké kurzy pre deti a dospelých, ale teraz sa môžem venovať naplno tvorbe, za čo som vďačná. Takže voľná tvorba a samozrejme rodina a dcerka, ale k tomu sa ešte dostaneme. Páťa, vy tvoríte, až by som povedala, takou technikou, ktorá je skôr mužská ako ženská. Ako ste sa k tomuto dostali? Všelijaké pištole a stierky a čo ja viem čo? A bola to náhoda, mne vždy bol ako keby vlastný iný spôsob práce s nástrojom. Štetec ma nebavil a tak som siahla po niečom inom, po mope na umývaní podlahy a tejto stierke. Až som teda asi v 3. ročníku išla náhodou do obchodného domu s nástrojmi. A v akcii remeselníckými? Áno. A v akcii bol hobby kompresor. K nemu boli rôzne nástavce na dofúkovanie gúm na bicykel a tak ďalej. A tak sa vlastne začala táto cesta. To bola maľba vzduchom, ktorej sa venujem. A ešte tam bol jeden taký dôležitý element, že som opustila vlastne pracovný ateliér v škole a prenajala som si ateliér na Zlatých pieskoch, bývalú umývarku. A to bola zrazu strašne veľká sloboda, že som mohla všade frkať a s tou farbou a proste bolo to také živelné a to bol taký rozhodujúci moment. Takže najskôr vlastne bol ten pracovný prostriedok, pracovný nástroj a až potom to vznikalo ďalej. A celý ten proces tvorby, ako najskôr ste si premysleli, že to, ako budete nanášať tú farbu, kam ju budete nanášať, ako vlastne ste tvorili? A teraz spätne si uvedomujem, že je to vlastne taká moja silná stránka pracovať treba s tou intuíciou a reagovať na to, čo sa deje. A čo je vlastne pre mňa je taká definícia maľby, taký battle alebo taký súboj toho, či to v tom momente s tým plátnom, s tým nástrojom, s tým materiálom dám.
a tak. Ale to museli byť aj roky nejaké skúšania, nie? Že čo sa s čím dá použiť, čo sa s čím dá kombinovať? A presne, ja ten ateliér svoj nazývam laboratórium a v podstate, keď sa pozriem na tú tvorbu posledných rokov, nejakú dekádu, tak vidím vlastne nejaký vývoj, vidím na začiatku keby také až nadšenie, až taký výtresk vlastne toho nového a postupne je to kultivované a môžem ísť do väčšieho detailu, takže stále to považujem za také laborovanie a stále mi má ten typ malby čo ponúknuť a to ma dosť baví, že aj tá vizualita vie byť iná. Kultivujete vlastne to výtvarné remeslo, Hej. ako by som povedala. Aké boli reakcie na to, keď ste takto začali tvoriť? Takto by som povedala technicky. A u mňa sa to stretlo s super odozvou. Môj pedagóg, profesor Ivan Čudaj, vtedy som bola v 3. ročníku, vznikol vlastne taký jeden veľký formát pre výstavu v galérii Medium, One Step Forward. A mám pocit, že aj on ako pedagóg ma začal vtedy akceptovať, že OK, že máš svoje miesto, pole, ktoré si našla. A takže sa to stretlo s dobrou odozvou a vlastne tú techniku kultivujem dodnes a skutočne stále mi má čo nové ponúknuť. Je to ojedinelé v rámci slovenskej scény, alebo máte konkurenciu, že chodia nakupovať takéto všelijaké nástroje a pištole aj iné maliarky? A nemám na to žiaden patent a rozprávam o tom, ako tie obrazy vznikajú. A nazývam to autorskou technikou, ale vlastne spôsob, akým pracujem, si skúšajú už aj deti v škôlke, to, že si vylejú tuš na papier a fúkajú do toho slamkou. V podstate aj toto je maľba vzduchom. Ja ju akurát rozvíjam týmto môjim smerom. Mne sa páčia vaše veľké plátna, obrovské plátna. Dáva vám to taký pocit tej slobody, keď teda máte tú veľkú plochu pred sebou? A pre mňa je to skôr o tom účinku na diváka, ktorým som vlastne aj ja sama, prvý divák mojich obrazov. Veľmi ma baví, či už keď je to dielo zavesené v galérii, alebo je ešte len u mňa v ateliéri ten moment prekvapenia, kedy ho vlastne má možnosť vidieť prvýkrát. A potom skôr aj taká naša ľudská malosť pred tým plátnom, keď to vlastne presiahne tú mierku človeka a má to na vás nejaký účinok. Ak sa podarí, tak som spokojná. A to je pre mňa taký dôležitý element. Necítim to ako takú nutnosť slobody prejavu. Myslím si, že tá sloboda sa dá pekne ústať aj na malinkom formáte, aj na poštovej známke. Takže vás to plátno, veľkosť plátna neovplyvňuje vašu tvorbu? Ako samozrejme áno, že ten element je u mňa silný, to presne to presiahnutie mierky a možno je to aj taká vlastnosť, ktorú vyhľadávam v živote, že rada cítim tú svoju malosť, či už keď plávam v oceáne, alebo keď si pozriem nejaké zábery z vesmíru a uvedomím si, že nie som ani zrnko piesku, ale som ešte menšie ako to zrnko. Takže to súvisí s tou mierkou a malosťou a veľkosťou. Vy keď tvoríte, tak viac menej ani neviete, že čo z toho bude. Je tam dosť silný element tej náhody, ale po tých rokoch už viem, ako tú farbu smerovať a ako predvídať ten výsledok. Je za tým len emócia, alebo aj príbeh? Sú to abstraktné obrazy, takže pre mňa je to predovšetkým, keď sa ja na ne pozerám, u mňa je to atmosféra a emócia. Áno, ale čo je tam na začiatku u toho tvorcu? Tak prirodzene je veľká emócia aj u mňa. A ja pri tej tvorbe prežívam mnohokrát veľké emócie zo samotného toho procesu. Aj keď som si dlhé roky myslela, že sa tam ako keby neodzrkadľuje to, čo prežívam v nejakej miere, napríklad som matkou, ale nemám potrebu reflektovať svoje materstvo v obrazoch. Ale teraz nastal taký posun, že vlastne sa dívam aj na to, čo vzniká teraz v ateliéri a viem, prečo to vzniká. Viem, že čím je to ovplyvnené, takže to prežívanie sa tam dostáva, ale je to skôr ako vedomé, je to niečo, čo proste prechádza cezo mňa, som nástrojom, ktorý príliš ako keby
znie to zvláštne, nezasahuje, ale riadi to. Takže. Čo by ste chceli, aby tam ľudia videli na tom obraze? Čo by ste chceli, aby tam našli? A mňa bavia rôzne interpretácie, veľmi ma baví, keď mám komentovanú prehliadku alebo vernisáž a niekto za mnou príde, že tam vidí to alebo ono. Väčšinou dávam divákovi len ako keby malú indíciu tým názvom a vôbec mi nezáleží na tom, čo tam vidí, či je to pre niekoho črevo alebo je to pre niekoho motýl, kvet. Nie je pre mňa mierka, čo je lepšie, čo je horšie. Vy to tak trošku určujete tým názvom. Je ťažké vybrať alebo dať obrazu názov, meno? To je pre mňa naďalej veľmi ťažká úloha a hľadám stále tú mieru, čo chcem prezradiť a možno sa raz dostanem k tomu, že budem tie diela iba číslovať a stále to nemám uzavreté vlastne, hej, ako takú jasnú líniu, ako to poňať, takže je to pre mňa veľmi náročné. Na tých vašich obrazoch je veľa modrej. Ja mám rada modrú. Čím je to? Celkovo siaham po skôr takých elementárnych farbách a monochrome, teda jednej farbe v kombinácii s bielou, maximálne s čiernou alebo pejnovou šedou. A ten monochrom mi vyhovuje najmä v tom, že ten svet okolo nás je strašne pestrý, zahltený všetkým, či už obsahom alebo farbou. A mám pocit, že taká striedmosť tej farebnosti nás nejakým spôsobom aj kultivuje alebo dáva možnosť sa hlbšie zamyslieť nad tým, či to v nás niečo prebudza. A modrá je proste krásna farba. Krásna. Ako sa páčia vaše obrazy dcére? Je môj fanúšik, takže má rada moje obrazy. A čo sa jej na tom páči? Tie farby alebo tie fľaky, škvrny? Tiež to ako to vnímajú deti, takéto abstraktné obrazy? Tiež tom hľadá svoje interpretácie a je veľmi zaujímavé, keď príde ku mne do ateliéru nejaký zberateľ a zberateľka aj s deťmi, pretože väčšinou tí sú tí, ktorí to rozhodnú, ak tam sú prítomní, pretože deti si nedávajú servitku pred ústa a tá ich interpretácia je priama a bez servítky a to je dobre, bez predsudkov. Ako tvoríte? Tvoríte, ako máte to ako prácu nastavené, alebo teda keď máte múzu, keď máte proste ten tvorivú slinu, tak začnete tvoriť? Je to dané aj tým, že dcera chodí do školy, takže ten deň vyzerá tak, že odnesiem väčšinou dceru do školy a tá je nedaleko ateliéru. Pokračujem do ateliéru a každý deň je skutočne iný. Napríklad teraz som pred výstavou, diela sú už hotové, namalované, takže riešim iba nejakú okolo toho administratívu, spisujem názvy diel, chystám katalóg a čo sa týka tvorby, tak malujem vtedy, keď viem, že mám skutočne nerušených niekoľko hodín pred sebou, kedy ma nečaká žiadne stretnutie a nič ma nevyruší. Takže taká pohoda? Nepotrebujete nejaký taký stres, tlak z toho, že veď bude výstava, treba podokončovať veci? To áno, tlak u mňa funguje veľmi dobre, tlak z deadlineu. A takisto, keď mám 5 hodín, tak je pre mňa dôležité napríklad aj 3 hodiny predtým, napríklad, hej, je to fakt rôzne, o tom uvažovať a potom pristúpiť k tomu obrazu a vykonať ten akt vlastne, takže je to taká alchymia. Je taká predstava, že vy zoberiete prístroj a niečo tam fúknete a je to hotové. Je to tak? Nie je to úplne tak. A najmä častokrát, keď aj obraz vznikne a la prima, to nazývame v tej maliarskej technológii, keď niečo vznikne a la prima, tak pre mňa je napríklad aj dôležitý taký čas toho dozrievania, že sa na ten obraz pozriem o týždeň a musí ma buď presvedčiť, alebo ma nepresvedčí, pokračujem na ňom ďalej, ďalšou vrstvou. Takže aj toto je napríklad taká zaujímavá časť procesu, mal by to odstáte, nechať ten obraz tak. A ďalší krok je zaujímavý
Veľakrát sa to udeje, sú obrazy, ktorými som si není istá, potom ich odnesiem ku fotografovi do štúdia a zrazu v tom vyčistenom prostredí na tej bielej tapete, fototapete, si poviem, že wow, to je skvelý obraz a už potom, keď vidím tú fotografiu, tak to ma presvedčí. Takže aj toto je pre mňa taký proces tvorby, aj takéto dozrievanie, odstátie, nie len ten akt mal by samotný. Keď nežijete umením, tak čím žijete? Ste taká obyčajná mama? Varíte, pečiete, staráte sa o rodinu, alebo to máte inak vymyslené? Toto robím rada, áno. A najmä keď ma niečo ťaží, tak veľmi rada robím kysnuté cesto. Ja napríklad upratujem šuflíky, zásuvky. Takže... Aj sa vám to podarí? Vykysne to? Áno. Robím skvelé lekvárové buchty s liekovým lekvárom. Umenie, veď to je umenie urobiť skvelé takéto buchty. Áno, takže keď som proste doma... Aj sa zrelaxujete pri tom, nie? Ja neviem, či by som to nazvala relaxom. Asi sa snažím žiť tak, že čokoľvek robím, sa snažím robiť poriadne, byť pri tom, v tom momente, v tom okamihu a to je niečo, čo ma zaujíma. Či už umývam riad, alebo umývam dcere vlasy, alebo robím to kysnuté cesto, alebo čokoľvek iné cvičím, tak sa snažím byť pri tom. Tak. A čo vás inšpiruje z umeleckého prostredia? Alebo z externého prostredia ako takého? Veľa inšpirácie som našla v poslednej dobe aj v poézii, ktorej sa venujem nielen vo forme čítania, ale s kolegom Palom Remiašom organizujeme tak nepravidelne Marakuja pop-up čítačky poézie. A takže v poézii napríklad hľadám tiež veľkú inšpiráciu. Myslíte si, že je tu taká doba, že ľudia sa opäť budú vracať k poézii? Myslím si, že je na to doba, pretože tá poézia je častokrát aj v krátkej forme a je to doba aj krátkych instantných správ a nechcem teda vôbec znižovať poéziu k tomu, že by to bolo len niečo instantné a krátke, ale myslím si, že sa má možnosť dostať aj ku nejakým mladším generáciám a áno, osloviť nás, publikum. Myslím si, že pre každú dobu je poézia a umenie celkovo dôležitá. No, tak o tých externých zdrojoch, teda hovorili ste poézia, a čo tam je ešte? Teraz externých zdrojoch pre maľbu? Áno, umeleckých zdrojoch, inšpirácie. Takou každoročnou inšpiráciou je pre mňa Bienale umenia v Benátkach, teda najväčšia prehliadka. Každý rok sa strieda architektúra a umenie, ale aj na tej architektúre sa dá nájsť veľa inšpirácií. Sú to častokrát skôr také site-specific inštalácie a rôzne výskumy. Takže to je pre mňa takým dôležitým inšpiračným zdrojom. Tam cestujeme s manželom takmer každý rok. Samozrejme nejaké výstavy, ktoré mám možnosť vidieť aj niekedy v zahraničí. Teraz bolo tých výletov do zahraničia za výstavami menej. A to sú také externé zdroje dôležité. A potom aj život samotný, vôbec nechať možnosť ako keby aj trochu doznieť to, čo sa deje okolo mňa a buď na to nejakým spôsobom zareagovať, alebo zostať ticho. Má to vaše zrenie vplyv na vašu tvorbu? Samozrejme. Ako som vravila, kedy som mala pocit, že je to čisto ako keby laboratórna záležitosť, že sa tam deje nejaký maliarsky výskum a ja ho zachytávam a dnes už si myslím, že je to späté proste s tým prežívaním. A nie som typ, ktorý sa napríklad vyjadruje tvorbou k politickej situácii. Necítim sa v tom nejako doma. Myslím si, že sú iní autori, ktorí to robia dobre a nie lepšie, ale proste, ktorí sú v tom doma a ktorým to patrí. Ale myslím si, že napriek tomu, že tá maľba nie je zobrazujúca, tak má možnosť a je cieľená publiku a divákovi, ktorého môže obohatiť a napríklad aj v nejakej zložitej situácii môže priniesť nejaký iný pohľad na vec.
Stretávate sa aj s inými výtvarníčkami na Slovensku? Ste taká nejaká komunita, alebo teda máte nejaké priateľky, s ktorými sa môžete rozprávať o umení, ktoré sú takisto tvorkyne? Áno, mám takú dobrú priateľku. Včera sme spolu strávili po obede. Poznáme sa 25 rokov. Natália Okoličániová, tiež maliarka. A tá sa skôr venuje figuratívnej maľbe a pôsobí aj pedagogicky v Bratislave. Ale tie stretnutia nie sú len o umení, ale o živote, o tom, čo nás trápi, teší. Takže áno. Že má to aj takýto úplne jednoduchý ženský rozmer. Samozrejme, myslím si, že tie priateľstvá a pre mňa sú obzvlášť dôležité aj tie ženské priateľstvá, tie ženské kruhy. Mám skvelé priateľky ešte zo strednej školy práve v Trenčíne. Je nás 5 a stretávame sa vlastne tých 25 rokov. To je nesmierne dôležité si takto udržiavať, pestovať takéto vzťahy, kontakty. Určite. S ľuďmi, s ktorými sme niečo prežili, čo nás spája, lebo v tomto veku už to nie je také jednoduché zažiť také niečo. A ja to napríklad mám tak, že som nikdy nemala súrodencov. Žila som iba s mamou, a takže tá rodina bola taký veľmi malý kruh nás dvoch a práve preto sú pre mňa tie priateľstvá také dôležité. Nie len tie ženské, ale obzvlášť tie. Takže je to taká rodina, ktorú som si vybrala a aj o tu sa treba starať a udržiavať tie vzťahy a opečovávať. Tak. Poďme ešte trošku k tej vašej tvorbe. Keď tvoríte, tak predpokladám, že okrem tých pracovných nástrojov ste možno aj tak ako odetá a prispôsobená k tej tvorbe, že máte možno nejaké rúško, nejakú čapicu, nejaký plášť. Ono to zase nie je taká explózia farby, že by teraz som bola celá zastriekaná, veľakrát áno. A chránim si uši, teda mám na ušiach slúchadlá. Ak striekam aj airbrushom, tak mám rúško, ale úprimne mám v ateliéri ako pracovný odev veľkú ružovú košelu zo sekáču a staré rifle, takže nič špeciálne. To prostredie je veľmi dôležité. Tu rozprávame s výtvarníkmi a teda zatiaľ to boli len muži a hovorili, ako to vlastne podmienuje tú tvorbu. Nepodmienuje, ale ako to ovplyvňuje to ich nastavenie v tej práci. To miesto je veľmi dôležité, ten čas, kedy sa to deje, je to veľmi dôležité, súhlasím. Veľmi ma baví nie len v výtvarnom umení, ale aj v literatúre čítať vlastne o tom, ako tí tvorcovia pracujú. Veľmi pekne napríklad v literatúre o tom píše aj Mila Haugová alebo Margaret Durasová a mňa to strašne baví ako keby nazrieť, načrieť do toho. Aj nás to baví, to rozprávanie s vami, že tak trochu do toho načierame. A na čom teraz pracujete? A teraz mám veľkú radosť z plánovanej výstavy v košickej galérii Mina Art Space. Výstava má názov Veľké city a dlho som sa na ňu pripravovala. Vznikla séria väčších diel a takisto séria fikcia, ktorá je z minulého roku. A práve mi dobieha výstava v bratislavskej Činčin Gallery, ktorá končí už o týždeň. A čaká ma viacero výtvarných projektov, výstav a v máji takisto aj jedna umelecká rezidencia, ktorá vznikla na Mijave a ktorú založili moji priatelia, tiež výtvarníci a umelci. Ale je to zaujímavé. Určite aj pre vás, aj pre nás. Keď ste spomínali rezidenciu, čo to znamená? Čo si máme pod tým predstaviť? Artist in Residence program, alebo teda umelec na rezidenčnom pobyte je unikátny čas pre umelca, kedy sa môže odstrihnúť od domácich povinností a stráviť čas na nejakom inom mieste. Či je to Mijava, či je to nejaký ostrovček vo Fínsku, alebo New York, Paríž. A vtedy je vlastne ten unikátny čas toho, kedy môže ten umelec pracovať, má k tomu vytvorené podmienky. Ja som takto vzala napríklad rodinu na umeleckú rezidenciu do Paríža, do Cité. Manžela Matúša Lelovského tiež
výtvarníka, grafického dizajnera a dceru Lauru, ktorá mala vtedy 3 roky a vlastne žili sme v takom rezidenčnom byte, ktorý bol rozdelený, bol to teda open space, ale bola tam ateliérová časť, kuchyňa, spanie. Takže to bol trochu iný typ rezidencie, lebo tie podmienky neboli ako ideálne na prácu, ale zase to bolo v centre. Paríž bol atraktívny. Áno, byť v centre Paríža a mať na dosah do 15 minút ulicu, kde je vlastne každý týždeň nejaká nová výstava. To bolo skvelé, to bol veľký inšpiračný zdroj pre mňa. A vy tam dostanete nejakú tému v rámci toho rezidenčného maľovania, alebo je to voľná tvorba? Väčšinou je to tak, že ten výtvarník sa hlási s nejakým projektom, na čom by chcel pracovať, čím by sa tam chcel zaoberať a naplňa vlastne tento svoj zámer. Takže tú tému si určuje sám. A toto, čo bude v tej Mijave, tak tam budete mať akú tému? Na tom už trochu uvažujem, ale bude to pre mňa predovšetkým také uvoľnenie, že vlastne bude mať za sebou túto bratislavskú výstavu, otvoria sa Košice, ešte ma čaká jedna skupinová výstava v Prahe, v Slovenskom inštitúte a potom sa teda ocitnem na tej Mijave, kde bude mať ten priestor a čas opäť na tvorbu, ale mám pocit, že teda bude to samota, krásna príroda a myslím, že bude čas aj na takú rastlinnú tému, ktorú som ešte nikdy ako keby nespracovávala takým svojím spôsobom, tak toto je zatiaľ môj zámer. Máte teda v hlave ešte také témy, že čo máte pred sebou? Mám. A čo to je? Okrem teda týchto rastliniek? Čaká ma veľká prezentácia v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne, kde by som chcela vytvoriť také maliarské prostredie, postaviť to na veľkých formátoch a tom účinku na diváka. A je to ešte len ako vízia v hlave, takže uvažujem nad tým a postupne to dosadá a sa to formuje. Kaťa, nás na jeseň čaká charitatívny aukčný salón API a tešíme sa, že opäť tak, ako minulé, prispiejete a venujete, darujete do aukcie nejaký obrázok. Už viete, čo to bude, alebo sa necháme prekvapiť? Ešte som nerozmýšľala nad výberom, ale príde mi to skvelé, akú moc vlastne máme aj my umelci, že môžeme vlastne týmto spôsobom pomôcť a vymeniť tu našu energiu, ktorá sa zmení na to, že to niekomu pomôže. To mi príde taký malý zázrak a vlastne si aj tak sama závidím, že to môžem a mám z toho dobrý pocit. A my tiež, my sme vám za to veľmi vďační. Ďakujem. Takže vám ďakujeme za to, že každoročne podporujete charitatívny aukčný salón. Želáme vám veľa úspechov, nech sa darí. Pozdravujeme doma aj manžela, ktorý sa o vás stará, aj Lauru. A teda verím, že sa uvidíme možno na predaučnej výstave, alebo možno priamo na aukcii, alebo možno niekedy inokedy. Budem sa tešiť. Majte sa pekne. Dovidenia, do počutia. Tak toto bol podcast Žijem pre umenie. Milí poslucháči, ďakujeme vám za priazeň a nezabudnite nás počúvať aj v ďalších epizódach so zaujímavými výtvarníkmi. APA žije umením aj pre umenie už 15 rokov. Želáme vám krásny deň. Do počutia.